Vážení priatelia, susedia, Dubravčania, Bratislavčania, chcel by som vás srdečne pozvať medzi mestské časti Bratislava Dubravka a jej starostu sem na Vianočné trhy 2015 v termíne od 13. do 16. 12. presne v týchto priestoroch, kde vás, sa na vás teší varené víno, punč, skvelý program, úžasná zábava, susedské stretnutia a samozrejme veľmi zaujímaví hostia. Tešíme sa na vás.